Počkaj. Držím sa. No vyzuj sa ty hovno vyjebané. Ty si kokot. A kvôli čomu sa ideš tam hádzať? Chcem sa osprchovať. Je teniska. Tam posol. A práve prekladím na nohy. Budeš mať potom studené tenisky a tam prechádzeš vác potom. No, očkaj, ja už idem tam a budem ti to. Aj, to je studené! Pozor! Pozor, pozor! Snímka pokračuje. Kúpri ma utera! Snímka pokračuje! Doneste mi! Rýchlo! Zober tú deku. Zober si tú deku, aha. Nedávaj mu deku, deka bude mokrá. Však to sa usuší, však jemu neniesie deku, aha. Ondrej, úsmevček. Je to tam, chlapci, je to tam!